Thank you.
Nazdar ľudia, dneska je nedeľa, vybral som sa na taký malý motovýlet. Skončil som tu pri Hornáde, toto miesto poznáte. Zobral som si sebou nejaké jedlo, dostal som chuť na niečo smažené, tak si dneska idem urobiť nejakú grill party. Dneska budem variť na liehu, ako väčšinou, ale trochu iným spôsobom. Nezobral som sebou žiaden tuk, tak dúfam, že to nebude problém. Chlieb mám opečený vo vajíčku, to mám veľmi rád. Takže taká kombinácia.
No jedlo mám hotové, takže ja sa idem najesť, priatelia. Som hladný. A hladnému je ťažko. Tak dobrú chuť. Dobre. Takže ja týmto končím. Vypadol som na chvíľu z toho odporného režimu. Pri ďalšom videu. Čau.